Slovensko je známe svojou nádhernou prírodou a divokou faunou. No niekedy sa pokojný výlet do lesa alebo obyčajná prechádzka môže zmeniť na dramatický a nebezpečný zážitok. V dnešnom videu sa pozrieme na skutočné, šokujúce a desivé strety ľudí so zvieratami priamo u nás na Slovensku. Diviaky pri kontajneroch v Žiline na Hájiku zachytené z tesnej blízkosti. Diviaky v Žiline blokovali vstup do paneláku. Milovník prírody a youtuber, ktorý si hovorí Medvedí lesný duch, sa stretol s vlkom. Ahoj! Pán cestou z húb natočil na lúke vlka. Ty kokot. Takže takýto vlček na ráno. Turisti narazili na jeleňa počas turistiky v Tatrách. Poď, Karol. Poď, Karol, prejdi. Zdravím. Ježiš, pohode, ne? Pane Bože. Však nech odíde. Kam sa dáme dlho? Prečo nie je plachy? Jeleň je plaché zviera. No nič, vrátime sa asi, alebo nie. Nie, nehybme sa podľa mňa. No, a teraz to dá. Kokos. Nikdy som nemala jeleňa bližšie. No, poď. Haló. No, môžeš, skáč. No, poďme, už môžeme ísť. Nie, nechoď. Nech sa nesplaší. Nie, nech odíde. No, vidíš, čau. Kokos. Máš? Ďakujem za zliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.